sun shines on and the wind is cool. Yeah, it's calling me. And maybe I'm just giving. It's time to keep. Čaute motorajdiaci, vítajte pri najnovšom videu. Už vidíte, čo ideme testovať a čo sme dneska, alebo tieto posledné dni testovali. Len v marci tohto roku firma Royal Enfield predstavila nový model Scram a už ho tu máme na vyskúšanie. A v pozadí je Himalayan, overená turistická jednoduchá motorka, ktorú Royal Enfield robí od roku 2016 a ten sme si požičali naraz, aby sme sa mohli tie motorky aj vyskúšať a ten Himalayan má nejaké drobné vylepšenia, o ktorých si povieme neskôr. Hlavne sa ale budeme venovať úplnej novinke modelu Scram 411, keď si všimnete, aj tuto na tej nálepke je malý nápis Himalayan. Už aj od tohto pohľadu, keď tie motorky máte takto pri sebe, ste si určite všimli, že ten základ, tá podstata tých motoriek je vlastne identická a Scram je novým modelom, novou verziou Himalayanu do toho Scrambler štýlu, čo mu samozrejme nasvedčuje aj ten názov. Poďme sa na túto techniku pozrieť teda bližšie. Model Scram 411, podobne ako model Himalayan, poháňa motor vlastnej konštrukcie, ktorý si tu môžeme pozrieť. Veľmi pekne strihnutý motor modernej konštrukcie, napriek tomu totálne klasických tvarov. Je to jednoduchý stojatý jednoválec, ako zo starej anglickej školy. Tie jeho parametre sú nastavené tak, že krúťak má väčšiu prioritu ako výkon, preto tu nájdeme 32 Nm a 24, niečo koňa. Je to typický taký motor, ktorý netočíte, neženiete do otáčok, ale skôr teda využívate ten jeho krútiak. Začnem netradične aj tak, že vám ho hneď aj naštartujem, pretože ten zvukový prejav je podľa mňa veľmi pekný. Vzadu takáto pekná kvázi nerezová koncovka a veľmi taký pekný dunivý zvuk sa z toho výfuku rinie a vďaka tomu vás tá jazda baví a oproti iným motorkám idete tohto zdvihového objemu určite, jazdíte na nižšie otáčky. Keď sa pozrieme ďalej, vidno to aj pri pohľade na obidve tej motorky, nádrž ostáva rovnaká ako mal model Himalayan a tie zmeny ďalšie sú v prednej časti, síce je tu ten istý okrúhly svetlomet, ale nová maska, nová prístrojovka. Dôležitou zmenou je predné koleso, ktoré je teraz 19-palcové. Mierne sa znížili aj zdvihy, ale to je len o 1 cm, čo sa týka vidlice. Zadný tlmič dokonca zostal rovnaký a práve 2020-kový Himalayan dostal vypínateľné ABS-ko a to na modeli Scram nemáme. ABS-ko je teda v obidvoch prevedeniach v sériovej výbave, ale čo je fajn, na tom Himalayane sa teda dá vypnúť ABS-ko na zadnom kolese. Myslím si, že túto fičurku mohli dať aj do modelu Scram. Prepracované bolo aj sedlo, je tam vidno nejaké rozdiely, kým tam je dvojdielne, tu je jednodielne s takýmto prešívaním a samozrejme potom sú tu nejaké dizajnové a imidžové zmeny, ako tieto plastiky po bokoch, ktoré nahradili vlastne tam tie padacie rámy, ktoré má Himalayan a má to tak inak riešené okolo nádrže. Čo sa týka podvozku, vzadu je to centrálny tlmič a vpredu je to vidlica klasickej konštrukcie. Royal sa chváli tým, že ten podvozok dodala firma Harris. Čo sa týka samotného jazdenia, musím povedať, že podvozkovo sú na tom veľmi dobre. Celé to prevedenie je také offroadové, máme tu zubaté stupačky, dá sa demontovať, tak máme tu zubatú robustnú teda brzdu a
všetky ďalšie detaily. Samozrejme, vypletané kolesa, vzadu 17, rovnako to platí pre obidve modely. Čo sa týka výšky sedla z Kremie, vďaka tým vylepšeniam, teda tým zmenám tomu menšiemu kolesu a menšie miernemu zniženému zdvihu vpredu, má o trošičku nižšie sedadlo, tu je to nejakých 795 mm, takže môže to byť taká dostupnejšia verzia. Čo sa týka brzd, pre Royal dodáva brzdy firma By Bray, je to teda tá indická pobočka, alebo ako to nazvať, firmy Brembo. Vpredu je to jeden kotúč, vzadu takisto jeden kotúč. Tie brzdy nie sú úplne že z najlepších a najostrejších, ale dá sa s nimi veľmi dobre, spokojne tá motorka zabrzdiť a vynikajúco sa dávkujú aj pri jazdení v teréne. Výbava, spomínané ABS-ko v sérii, naviac obidva modely dostali od Royalu ten malý TFT-čkový displej, ktorý oni volajú Tripper. Dá sa to cez Bluetooth spojiť vlastne s mobilom. Rovnako som to testoval a vyskúšal už pri modeli Meteor a teraz to dostali aj oni. Je to celkom praktické, jednoduché, rýchle spojenie a vlastne potom, keď si v tej Royal aplikácii vlastne zvolíte nejaký navigačný cieľ, funguje to v spolupráci s mapami Google, tak vlastne na tomto displejku vám dokáže ukazovať šipky a takú zjednodušenú šipkovú navigáciu k tomu, aby ste trafili ku svojmu cieľu. Čo je tiež zaujímavá vecička, poviem, že v tejto kategórii. Keď si pozrieme ešte prístrojovku, tak ten Himalayan má väčšiu, má tam najviac otáčkomer, má tam takú zaujímavosť ako kompas, ktorý vám ukazuje, na ktorú svetovú stranu idete, to je taký bonus. Oproti tomu Scram má veľmi peknú, jednoduchú prístrojovku, ktorej dominuje pekný, veľký analogový rýchlomer a v ňom malý displej, ktorý ale skrýva všetky tie veci. Je tam aj palivomer, je tam aj ukazovateľ zaradeného stupňa, sú tam hodinky a potom tripy, ktoré sa dajú meniť a posúvať a aj resetovať pomocou tlačítka dokonca na riaditkách. Takže v tomto smere zaujímavá aj výbava. Scream je motorečka, ktorá je podľa mňa veľmi dobre dizajnovo vychytaná. Osobne, keď som zbadal tie prvé fotky, sa mi páči, je dostupný vo veľa prevedeniach farebných, vlastne aj tá cenovka je taká, že lacnejšie modely sú v jednofarebnom lakovaní, tu na už máme dvojfarebné prevedenie, čo je zasa, myslím, že o stovku drahšie, čo sa týka cenníka. Tá motorka vychádza z Himalajana, ale je ako keby viacej orientovaná pre mestského jazdca, alebo aj pre jazdca, ktorý má možno nižšieho vzrastu, alebo pre baby, pretože trošku nižšie je to sedlo. Inak sú tie motorky, aj keď sme presadali z jednej na druhú, samozrejme veľmi, veľmi podobné jedna druhej. Tá 19-ka a to znížený podvozok dáva tomu takú jednoduchšiu ovládateľnosť na tej ceste, lepšie sa možno prehadzuje tá motorka do tých zákrut. A na druhej strane, keď sme tuto behali po týchto šotolinkách, ten Himalayan podvozkovo vďaka tej 21-ke sa oveľa lepšie tým terénom vezie. V tomto je teda taký hlavný rozdiel, keby ste sa rozhodovali medzi Scramom a Himalayanom. Scram je aj o nejakú tú stovku dve lacnejší podľa prevedenia od modelu Himalayan, takže aj toto môže byť taký rozmer. Pre ľudí, ktorí nezaujíma veľmi teda to offroadové jazdenie, si myslím, že Scram je určite teda lepšou voľbou a má viacej taký ten nahačovský a dnes teda moderný Scrambler design a vzhľad, možno oku lahodnejší ako Himalayan, ktorý je stavaný na tie dlhé cesty. Motor, ako som spomínal, poznám ho už aj z toho prvého testu Himalayana, ktorý vám samozrejme nalinkujeme a môžete si ho pozrieť. Tam sme sa dosť venovali aj jazdeniu teda v teréne. Tak motoricky je to teda nízky, má iba 5 kvalt tá prevodovka, ale myslím, že ani tú 6 nejako nepotrebuje. Motor, ktorý má pekný ťah od spodu, krásny zvuk, ktorý som vám už predviezol, to je radosť sa proste rozbiehať z toho semaforu a pomerne rýchlo z tej jednotky tam hodíte dvojku a taký traktorový prejazd. Tá motorka nemá rada vytáčanie, tá motorka nemá veľmi rada nejaké diaľnice, aj keď maximálka je okolo 120. Ale to už je taká fakt, že maximálka, že už rýchlejšie veľmi ísť ani nechcete. Má skôr rada tá motorka okresky, alebo prípadne aj nejaké prašné, alebo úzučké, staré, rozsypané asfaltové cestičky, kde si to vyslovene, že užíva a nejdete v veľkých otáčkach, nejdete nejako extrémne športovo, ale skôr taká kochačková príjemná jazda za príjemnej zvukovej kulisy. Čo sa týka podvozku, tu musím povedať, že je úplne že super. Napriek tomu, že sme pobehali, aj som pobehal dosť rýchlo rôzne také šotoliny s takýmito všelijakými výmolmi, aj nejaké miesta, kde sa dalo trošku odlepiť od zeme, aspoň teda to predné koleso, alebo som aj chytil nejaký ten väčší kameň, tak musím povedať, že ten podvozok som nenachytal na dorazoch, čo je podľa mňa celkom fajn na motorku takéhoto zamerania. V prípade iných, drahších, väčších, ťažších motoriek sa mi to proste niekedy stane,
a tuto nie. Treba zas aj povedať, že tie moje možno rýchlosti na tej šotoline neboli teda až také vysoké. Čo je veľkou výhodou podľa mňa tejto motorky, a to teraz poviem v takomto najlepšom možnom znení, ako sa dá, táto motorka jazdí podobne ako Pionier. A tým myslím, že sa strašne jednoducho ovládá a strašne ľahko sa vedie tým terénom. Vynikajúcu tú ovládateľnosť má aj v meste, ale aj v teréne z nej jazdec ťaží. Proste pre mnoho jazdcov, ktorí nemajú žiadne veľké offroadové skilly, schopnosti, sa vedia s touto motorkou povoziť krásne traktorov a dokážu, tak ako niekedy to robili staré javky alebo tie pioniere, že aj rôzni ľudia bežní, ktorí žili na dedine, proste sadli na pioniera medzi dedinou do druhej dediny, vedeli prejsť po poľnačkách pomaly, ale so strašnou jednoduchosťou. Toto tu obidve tieto motorky zvládajú na veľmi dobrej úrovni a práve preto si mnoho ľudí vyberá napríklad Himalajana, samozrejme Scram je úplná novinka, ale mnoho ľudí si vyberá Himalajana na takéto adventure cestovanie a cestujú, doslova poviem, že okolo celého sveta. Je to tak jednoduchá, tak ľahko ovládateľná motorka, s ktorou si každý trúfne vyjsť na hociaký kopec, dovolím si povedať. Nie je to žiaden brutálny teda offroad a enduro, s ktorým by si sa naháňal za nejakými časmi, ale proste vylezieš tam na ten kopec s úsmevom, máš to pripravené, vieš si tam dať nejakú tú batožinu a vieš teda jazdiť. To je teda hlavné gro Himalajana. Čo sa týka Scramu, to je krásna štýlovka, ktorá vynikajúco pasuje do mesta, bez problémov zvládne nejaké tie jednoduché offroadové veci. To menšie koleso je cítiť v tom teréne, ale nie je to zase niečo, čo by ho úplne diskvalifikovalo z toho terénu. Suchý, nie veľmi náročný terén, aj Scram zvládá s jednoduchosťou a myslím si, že imidžovo je krásne proste strihnutý do toho mestského štýlu a prímestského štýlu. Je to teda motorka na jednej strane si myslím pre začiatočníkov a povedzme aj, že pre babí. Motor, ktorý nie je zákerný, veľmi taký príjemný priebeh tej krivky, ktorý nikoho nevystraší a krásna kocháčková motorka. Potom bude teda asi skupina ľudí, ktorí bude tvrdiť, že je to strašne slabé a svojím spôsobom teda majú pravdu. A potom si myslím, skúsení jazdci, ktorí už majú za sebou veľa rokov jazdenia na rôznych motorkách, môžu v niečom takomto nájsť taký krásny retro zábavný element, kedy už možno majú inú veľkú motorku doma, na ktorej proste sa chodia vyjazdiť a vyblbnúť v tom jazdeckom režime. A toto môže byť krásna kochačková motorka aj pre veľmi skúsených jazdcov, ktorí chcú ísť na nedeľný výjazd s malou dávkou nejakého terénu, s vybehnutím na nejakú vyhliadkovú väžu, na kavičku, na obedi, 200 km po okreskách za deň. Krásna oddychová motorka. Takto ja vidím model Scram. Celkovo musím povedať, že som si ho užíval. Keby som sa mal rozhodovať medzi tými dvoma, ani neviem, imidžovo ma to ťahá viacej Scramu. Keby som chcel testovať, tak rozhodne idem do Himalajanu. Asi tak. Tie motorky, čo sa týka toho jazdeckého prejavu, sú takmer identické alebo veľmi, veľmi podobné. A sľúbil som vám aj pár slov o Himalajane. Určite si pozrite ten test z roku 2019, kde sa podľa mňa dozviete úplne všetko o tejto motorke. Tam sme vtedy kritizovali dve vecičky, ktoré je super, že podľa mňa ako keby vypočuli. Jedna vec bol problém so štartovaním a tu bola vtedy taká páčka, niečo ako sitič, ktorým ste to museli tie studené štarty pridržiavať. Toto vlastne zmizlo, tá elektronika je prepracovaná. Malo by to fungovať oveľa lepšie. Musím povedať, že trošku tento Himalaja nám zdochynal. Oveľa lepšie to bolo na Scrame. Sú to ešte pomerne nové, nezabehnuté motorky, tak neviem presne povedať. Ale v prípade tohto kúsku sa nám to proste stávalo. Ale už tá páčka tam teda nie je, čo je super. No ale oveľa lepšia vec druhá, ktorá tu je, a to je vypínateľné ABS-ko. Je štandardne vyriešené takýmto tlačidlom na prístrojovke. Musíte najprv naštartovať a pohnúť sa, aby kontrolka ABS-ka zhasla a potom dlhým stlačením sa to dá vypnúť. To ABS-ko je vypnuté len na zadnom kolese, na prednom kolese ho stále máte k dispozícii, takže takéto dobré riešenie pre nejaké to offroadovanie. Z tohto pohľadu ja vnímam Himalajana a Scrama presne tak, že ak zvažujem aj nejaké vážnejšie jazdenie v teréne, tak 21 o cm vyšší zdvih a vypínateľné ABS-ko je práve tu, v Himalajane. A Scram je mesto, prímestské jazdenie a ten offroad možno v menšom prevedení. Tak to vymysleli, tak to nahlasili. Ináč ani hmotnostný rozdiel medzi tými motorkami nie je žiaden brutálny, takže nemusíte sa obávať pár kilo iba rozdiel medzi jedným a druhým. Toľko teda odo mňa z tohto testíku týchto dvoch zaujímavých motoriek. Teda hlavne som sa venoval a hlavne som svoj čas venoval jazdeniu na Scrame. Som veľmi rád, že mi Royal Slovenská republika
importér vlastne zapožičal dokonca aj obidve motorky na tento predĺžený víkend, takže sme si mohli to oveľa lepšie vyskúšať. Jeden oproti druhému priame porovnanie a vďaka tomu vám priniesť možno viacej informácií. Ďakujem teda firme Kamoto Košice za to, že nám túto motorku zapožičala a tak ako vždy ďakujem vám všetkým za to, že sledujete naše videá a že sledujete server motorride.sk. Majte sa pekne. Čauko.